a započúvame sa. Pripravíme sa a vypichujeme. A vypichujeme. A sústredíme sa, vypichujeme poriadne. Tí, čo zvládli prvú časť, môžu pridať aj vrch. Si pána, môžete povedať, keď pôjdete domov, že ste si poriadne zavypichovali na festivale, na ktorý to majú aj partnerov, tak môžete si to nacvičovať potom doma večer. Je to úplne v pohode, je to neškodné. Zistili sme, že aj na lavičkách sa to dá robiť. Je to úplne v pohode. Čiže, priatelia, hoci kedy sa vám bude takto chcieť zatancovať si, choďte podporiť grécku ekonomiku a choďte na dovolenku! Hej, ako je nám fajn, ako je nám výborne, ako je nám fajn, je nám fajn, je nám fajn. Nepočul som vás, cítite sa fajn? Tak to sa teším.